Ministerstvo školstva pre vás pripravilo. Tento videonávod je určený pre riaditeľov stredných škôl a ukáže vám, ako v systéme e-prihlášky otvoriť odbory pre druhé kolo. Žiakom, ktorým sa nepodarilo umiestniť v prvom kole, sa môžu prihlásiť do druhého kola prijímacieho konania. Predtým je však potrebné, aby riaditeľ školy zverejnil odbory pre druhé kolo so zvolenou kapacitou, a to nasledujúcim spôsobom. Po prihlásení prejdite v hlavnom menu do sekcie Odbory a kritériá. Prejdite na spodnú časť stránky, kde pod nadpisom Odbory pre druhé kolo kliknite na modré tlačidlo Otvoriť odbor pre druhé kolo. Vyberte odbor, pre ktorý určíte kapacitu na prijatie. Podľa vašej aktuálnej situácie vypíšte, koľko voľných miest je pre daný odbor k dispozícii a kliknite na Pridať. Rovnakým spôsobom postupujte aj pre ďalšie odbory. Znova kliknite na Otvoriť odbor pre druhé kolo, vyberte odbor a vypíšte kapacitu. V praxi môže nastať situácia, že si dieťa podá odvolanie a súbežne sa prihlási aj do druhého kola. Preto je možné ešte pred samotným zverejnením odborov upravovať kapacity cez tlačidlo Upraviť. Potom, čo máte odbory a kapacitu nastavené, môžete odbory zverejniť kliknutím na tlačidlo Zverejniť odbory pre druhé kolo. Zverejnením umožníte pridávanie prihlášok na tieto odbory. Po zverejnení už nie je možné kapacitu meniť. Kritériá zostávajú úplne rovnaké. Systém si ich kompletne pamätá z predchádzajúceho obdobia, takže nie je žiaden dôvod ich opätovne meniť alebo nanovo nastavovať. Všetky prihlášky, ktoré na vašu školu dorazia, uvidíte priamo v tabuľkovom prehľade v časti Správa prihlášok. Vyfiltrujte si školský rok a druhé kolo v hornom filtri a vyberte odbor, s ktorým budete pracovať. Dôležité upozornenie. Po spracovaní prihlášok už automat nerozhoduje o umiestnení uchádzačov. Samotné oficiálne rozhodnutia o prijatí alebo neprijatí uchádzačov si preto v systéme vytvoríte, schválite a vygenerujete rovnakým overeným postupom, aký sme si ukázali v prvom kole. Projekt je realizovaný a financovaný prostredníctvom Plánu obnovy a odolnosti Slovenskej republiky.